Ten má ale bicepsy. Ty mu moc nepomůžu. No keď to ručisko odpálí tu loptičku, však ten druhý nemá šancu. Micka, tenis nie je o svaloch. Najdôležitejšia je technika a pevné nervy. Pevné telo tiež. Určite nič nezahrá. Pozri, ako nešikovne drží tú raketu. Stávim sa, že pokazí hneď prvé podanie. A čo? Len tak. Umieš záchod. Ty mi dáš masáž. OK. Ako sa to volá? Eso. Ten druhý nestihol ani zareagovať. Než ako rýchlo si mohla ísť tá loptička? Keď dá teraz zase eso, tak umiem aj kúpeľňu. Ale keď ho nedá, tak záchod umývať nebudem. Eso, pozri sa na to. Dvakrát po sebe. Ale neboj, týmito vypracovanými rukami to zvládneš, jedna radosť. Choď to umyť. Po zápase. Aby si to stihol. Choď.